parku Jozefa Miloslava Hurbana bolo túto nedeľu opäť veselo. Pokračovalo leto s hudbou. Tentokrát milovníkov dýchovej hudby pobavila dobre známa kapela Váhovanka. Park Jozefa Miloslava Hurbana aj počas uplynulého víkendu ožil dýchovou hudbou. Do tanca tentokrát zahrala novomeščanom dobre známa kapela Váhovanka. Nás je 7 ľudí, 5 hrajúci, 2 spevačky. Kapela má už 27 rokov. No a chodíme hrávať dekade či v Čechách, či na Slovensku, dokonca vo Francúzsku sa bolo a tak. Dneska už sme hrali do obedu pri Novákoch, po obede teraz hráme tu. No a tak proste chodíme krížom, krážom. Váhovanka sa môže pochváliť hlavne tým, že vydali 5 albumov iba so svojimi skladbami. My máme natočených 5 CD-čiek a všetkých 5 CD-čiek máme svoje vlastné skladby, vlastné texty, vlastné melódie, predohry, všetko. Čiže my hráme väčšinou všetko svoje vlastné skladby, nepreberáme od druhých kapiel. A ľudia kadiaľ chodia s tým, že účinkujeme už 8 rok na Šlágri, televízia Šláger, tak nás majú napočúvaných z televízie Šláger a prakticky keď prídeme, hráme naše pesičky, ich poznajú a spievajú s nami. Kultúru v podobe dýchovej hudby oceňuje novomeščania, ktorí opäť zaplnili amfiteáter v parku Jozefa Miloslava Hurbana. Ja rada chodím na vystúpenia dýchových hudieb, takže je to pekné. Boli sme asi 3 razy tento rok. Mňa to baví veľmi, lebo ja hrám tiež na trumpete, akože na krydlovke tiež, s takou partiou, s mladší skalanmi. Mňa to baví takéto ako akcie, všelijaké. Minulý týždeň boli, tretíme tam bol festival dýchových hudieb, takže ma to strašne baví. Letos hudbou vyvrcholí ďalší víkend 25. augusta, keď letné koncerty v parku ukončí saxofónové kvarteto Saxofón Syncopators. David Cvitač, televízia Pohoda.